Zdravím vás, milí diváci Vertigo Festu. Moje meno je Mara, som slamerka a teda bola som prizvaná, aby som bola súčasťou tohto online festivalu, za čo som veľmi vďačná a poviem vám niečo, čo s najväčšou pravdepodobnosťou už akože viete, ale poézia nepozná hranice. Čo je vlastne super pravda. No a ja už nejdem zbytočne komentovať veci a podelím sa so svojou nejakou súčasnou tvorbou, aspoň trošička. Sťahujem sa na dvakrát v dvoch rovinách. Moje ruky majú 2 kilometre. Píše mi jeden autistický chlapec. A pri predstave, že sa mi dotýka prs, mi ide mráz po chrbte. Ako si zvlášte túžim byť len kôpka faktov a už nie kôpka túžob. Chcem byť len ja s mojimi dátami. Európa smiešne zabíja cez fašistické vzorce. Európa smiešne vzlíka sama nad svojou minulosťou. A jej detičky kričia na vlastné pomníky. Asi nie som z tohto sveta. Som v sobotu o 10:55 pri vajíčkach a hrianke spasiteľkou. Tichou spasiteľkou všetkých feministov. Zoberiem si vás pod svoje krídla. Budete u mňa bývať a ja vás budem živiť. Nemáme šepkala veci do ucha, také, čo vám nie. Také, čo vám nikto nešepkal do ucha. A chlapci moji, ja vám tie pravdy všetky poviem. Ale na to, aby ste tú pravdu prijali, musíte ju žiť. Ja vás budem živiť, demonstrovať moc, hoc možno pekne a potichu budeme spolu žiť, ale ja vás budem živiť. A vy pochopíte pravdu, ktorá sa odozdáva z matky na dceru a nie inak. Ale nie je to vaša chyba. Aj keď vy ste dostali moje vzdelanie. Ale nehnevám sa na vás. Ja vám teda poviem, čo matky šepkajú svojim dcéram. Uč sa. Vzdelanie je moc. Pýtaj sa. Vedomie je moc. Neboj sa. Odvaha je moc. Študuj, pracuj, zarábaj. Peniaze sú moc. Moc, ktorú nemáš, keď máš umytý riad namiesto titulu. Neboj sa pýtať a vravieť nie. Tvojim utierakom nebude chýbať a vyváž tak ako tebe možnosť voľby. Tvojmu riadu nebude chýbať saponát tak ako tebe práca. Tvojmu prádlu nebude chýbať žalička ako tvoje dcere slobodná matka. Ja ti poviem, čo mne mama šepkala. Ale nepočúvaj, ak sa bojíš samoty. Dobre? Ešte krásny deň vám prajem zvyšok festivalu. Dúfam, že sa čoskoro vidíme aj naživo na nejakých slémoch, alebo čítačkách, alebo divadlách, alebo koncertoch, alebo kinách, alebo. Majte sa krásne.